Našla som výborný recept na paradajkovú polievočku. Takže kilo paradajok nakrájate, k tomu sa dajú aj červená paprika. Tí, ktorí môžete cibulku, dáte na polovičku sem, kto môžete cesnačík, dáte si cesnačík, ja to nemôžem bohužiaľ. Ešte si nakrájam cukinu, pridám k tomu a tá sa vlastne použije nielen kvôli chuti, ale kvôli tomu, že zahustí tú polievku. Posolím. Ja si dám sušený cesnak, lebo ten ma nezdúva. Aj cibulku sušenú, to som si donesla z Emirátov. Tam to stojí táto celá veľká, vidíte 6 dirhamov, to je euro 30. Polejem olivovým olejom, to mám tiež odtiaľ a dám zapiecť. Mám to na 200 stupňov a nechám to nejakých 20 minút maximálne. To máme hotové. Teraz dám do hrnca, rozmixujem to. Pre mňa je tá polievka dosť hustá, takže ja si dolejem trošku vody. Tak toto je taká dobrá konzistencia, čo ja mám rada. Čiže je to niečo ako omáčka. Dám si bazálkové listy a dobrú chuť.